Masturbace je věc, která k člověku patří jako součást jednoho ze základních pudů, který nás všechny dost intenzivně ovládá. Kdo v téhle zemi nemá zkušenost s masturbací, tak má určitě velké zdravotní problémy. To neznamená, že to je Boží hlas v ich svedomí. Nie. Nestačí povedať, že moje svedomie mi nič nevyčíta, alebo mi nič nehovorí, alebo že moje svedomie mi hovorí, že je to v poriadku. Nestačí. Ja si musím zistiť, čo Boží slovo o tom hovorí. Zistiť. V pekle je veľa ľudí aj pre jeden ťažký hriech. Je tam jedno 14-ročné dievča, svätá Katarína Sienská hovorí, bola v pekle, však to je milosť, nie pre ňu, ale pre nás. Hovorí, keby jej Pán Boh nedal silu, tak zomre od strachu. V pekle 14-ročné dievča jednu nemravnú knižku prečítala, jednu. Preklína otca, matku, učiteľa, spisovateľa, všetky preklína. 14-ročné dievča a je tam dolu. Jedna nemravná knižka. Však a môžeš mať, že ak aj tisíce hriechov, ak ľutuješ v pokore, uznáš svoj hriech, vyspovedáš sa, Boh ti odpustí. Čiže vidíš, jak je toto, keď znižuješ autoritu Božiu, Boh ti zniží autoritu. Nezabudni na to.